Takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa z World of Tanks. A vítam vás pri ďalšom parte. Minulé sme hrali s Matildou a teraz zahrajeme s našou KV3. A 2 FPS. To je dosť málo. Viem, že nebolo cez týždeň World of Tanks, ale to teraz nahradím. To bude teraz ďalšie video a uvidíme, jak sa vám bude páčiť. Keď bude toto video mať cez 10 lajkov, no cez 5 lajkov, keď budeme mať, tak začneme ďalšie video. Dohodnutý? 5 lajkov, ďalšie video. Načítaj sa už. A ideme. 3, 2, 1. A matchmaking je docela zlý. A ideme. Jak vždy ideme tu do toho mestička malého a ideme tam. Rozhodol som sa, že každý video z World of Tanks bude mať iba každý diel bude jeden tank ako na natočenie. Že na každom videu bude iba s jedným tankom sa hrať, lebo mám taký blbý program, ktorý môžem natáčiť iba 10 minút, takže no nič, to dúfam bude stačiť. Dneska by ešte mala vyjsť jedna hra a dúfam, že sa vám bude páčiť. Ale teraz táto KV3 je úplne zlá. Dielo je celkom výborné, bere za 300, počkaj, pozme sa na štatistiky. Poškodenie 310, 175 prúbojnosť. Aha, už tam za to máme Black Princa, to by sme mohli zastreliť už. No, nevidíme na ňo, škoda. Ale ideme. Ideme furt ďalej. Nevyhrávame aj neprehrávame, to je na to najlepšie. A tu máme všetkých prvých superov Black Princa a T-32. Tá T-32 bude pre mňa trošku problém pre toto moje dielo, lebo T-32 má docela dobrý pancier, ale zase za málo bere. A vidím tu toho Black Princa už. A máme hit, máme damage. Ne, VKčko, to som nechcel stretnúť. Dobre, IS-3 má tu len stopla. Našťastie, nebol to žiadny taký silný hit. A my sa vydáme asi na Arlo. A vidíš? Vidíš? Čo bol za mis? Ja som sa na ho nepredmieril. No zomri. Dobre, zomrel. A aktuálne je 2-0. Ale tá IS-3 už bude trošku väčší problém, keď tu sme len 6 a jedna sedmička, to bude trošku väčší problém. 2. Plus A20. A tam hore by mohlo ísť kronou po tom Black Princovi. A IS-3. Neprerazili sme. Jak inak, lebo to je osmička, takže ešte na prerazenie. A už to je viac. Môžeme ísť do útoku. Ideme. Jak som povedal, za 5 lajkov bude ďalšie video. A myslím, že to je splniteľné celkom. A kebyže aspoň trafím. Dobre. Má dingo našťastie. Tu je aj tá IS-3. To by bolo trošku. Ani ja som neprerazil tú IS-3. To je dosť veľká škoda. Zameráme sa tam na tanky, to sú tam vzadu. Nezabijeme toho Black Princa. Som otočím silnú väžu. A toto ojíčko by sa dalo trošku nejak. A máme ho tam. Je po ojíčku. A my sa tu presunieme trošku ďalej. Treba zabiť toho Black Princa tam vzadu.
Neprerazili sme. Ale tá 32 by ho mohla zabiť. Teoreticky. Ja to na to povidím. Netrafili sme ani artilériu, to je škoda. Ale tá 32 by už nemala mať nejaký veľký problém s ňou. A to VKčko zomrelo, môžeme ísť dopredu. Ani sme ho netrafili, tam sme čo za nubovia. Jau. Dobre, zabili sme artilériu. A tam za to vidíme Pepe Pantera. Ten by sa už mohol dať nejaký hitnúť. A dostal to, nakúpil. No nič, takže ideme ďalej. A toto vyzerá, že už bude záver našho videa, keď sme už skončili bitvu. A celkom dlho nám to trvalo, keby sme zneškodnili tie tanky. Ale čo ešte ostáva? To je 4 ostáva. Bohužiaľ nevidím, takže neviem určiť, že kde by mohla tak byť. Ale ideme tu všetci útok, takže podnikneme útok. A 34 je tam. Á, neprestrelili sme. No, tam bude furt za kempera. Skúsime tam ešte jednu poslať, tak to sa tu doveže. Á, zabila ma. Ale nakúpila odo mňa. A tá 29 zabila. Počkáme si ešte na podrobnú správu. A toto bude čas záver našeho videa. Tu máme podrobnú správu. Takže dali sme si 1904 damage, čo je úplne nádherné. A potom tu máme celkové, prerobili sme cez 1275, to nie je až tak veľa. A toto bude si koniec tohto videa, takže čaute.